Centrum voľného času Brezová v spolupráci so šachovým klubom Osuské a mestom Brezová pod Bradlom usporiadali v sobotu 13. mája šachový turnaj o pohár Bradla. Turnaj mládeže, ktorý sa započítava do GPX. GPX je séria turnajov na Slovensku náborových, ktoré mladých hráčov, mladé deti učia, ako sa hrajú šachy a tie potom hrajú nejaké finále. My zatiaľ hráme len jeden z tých turnajov GPX, ale naša účasť je mimoriadna, keď minulý rok bolo len okolo 45 hráčov, dneska ich máme skoro 70, takže vidno, že sa na Brezovej deťom páči. Víťaz dostane pekný pohár a v každej kategórii, to je do 8, do 11 a do 14 rokov, bude víťaz, ktorý dostane tiež medailu a cenu. Každé dieťa dostane nejaké občerstvenie, no a na konci turnaja sa každému ujde nejaká cena z veľkej kopy, odkiaľ si môžu vyberať podľa poradia, ako sa umiestnili. Na turnaji sa zúčastnili aj deti zo šachového krúžku Brezovského centra voľného času. Navštevuje ich asi 12 detí, chodí, tak niektorí nepravidelne majú veľa krúžkov, niektorí majú ešte aj 2-3 krúžky, ale tých, čo navštevujú, tých je pravidelne, tých je 10 a z nich tu máme asi 5. Tešili sa niektorí na to, niektorí sa báli zúčastniť, i keď je to len vlastne hra, tak, lebo chodia len na rok na ten krúžok a ten turnaj to je prvý v ich živote, to znamená, že sa boja, že sa nejak neumiestnia, ale myslím, že to nie je žiadny problém. Hlavne zúčastniť sa a spoznať nových kamarátov tak, ako to medzi deťmi má byť. V každom turnaji GPX získavajú súťažiaci určitý počet bodov. Započítavajú sa body podľa poradia do toho GPX a ten, kto nazbiera najviac bodov v rôznych turnajoch, tak postupí do finále, ktoré bude v Nitre. Celkovým víťazom turnaja v Brezovej sa stal Jakub Šknovril z Moravských Hustopečí. Najúspešnejším Brezovanom bol Alex Fančovič, ktorý skončil na 33. mieste.